Dneska krásna sobota na Kubinské hory a my si tu ideme vybehnúť tam hore. Dúfam, že sa mi podarí nájsť Puchmanové jazierka. Držte palce. Posledný úsek pred vrcholom je vždycky najťažší. Pozrite sa, kam idem. Až tam hore. No a teda potom by som mal hľadať tie jazierka a zatiaľ to vyzerá na Orave takto. Zora bude nádherný výhľad. A našiel som Puchmanové jazierko. Je neuveriteľné, že som to ešte nikdy nebol. Uprostred prírody. Takéto krásne. No a naspäť ideme ešte takýmto krásnym hustým lesíkom, čož vyvoláva mierne predsa obavy, aby som tu nestretol niečo, čo by mi dopomohlo k lepšiemu a hlavne rýchlejšiemu behu. A sme konečne hore pri vleku na Kubinskej. Teraz sa pozrite na tú pecku. Krásna Orava. Dolný Kubín vidno, krása. Všetky dediny, vlak síce ide, ale úžasné niečo. No a teraz, tuto dole, si to idem pekne krásne zbehnúť. Lebo však, keď som si to vyšiel, tak to musím zísť. Predsa. No a daleko to nebude. Kokos. Dúfam, že kolena vydržia, ale je to nádherné. A už si to šlapeme dole. No ale aj dole sú krásne výhľady. No a konečne sme v cieli. Chvála Bohu. Nohy roztrasené ako kosika.